Vítajte v našej škole. Naši dedovia ju poznajú pod názvom Železák, otcovia ako SOU Železničné, absolventi ako Dopravnú akadémiu a my, súčasníci, ako Strednú odbornú školu dopravnú. Dobrý deň, vítajte v našej škole. Vychovávame odborníkov pre dopravu, elektrotechniku, logistiku a v neposlednom rade pre ekonomiku. V špičkovo vybavených učebniach vás budú vzdelávať odborníci z praxe. Počas štúdia môžete praxovať v našich partnerských firmách ako Železnice Slovenskej republiky, Železničná spoločnosť Slovensko, Slovenská pošta a iné logistické firmy. S finančnou podporou zamestnávateľov môžete študovať od prvého ročníka nielen v systéme duálneho vzdelávania. Areál našej školy vám poskytne priestor na štúdium, ale aj na voľnočasové aktivity. Môžete využívať veľkú telocvičňu, posilňovňu a vonkajšie ihrisko s umelým trávnikom. Celý areál školy je bezbariérový. Celodenné stravovanie zabezpečuje kvalitná jedáleň a školský bufet s čerstvou pizzou. Internát ponúka 70 komfortných izieb s balkónom a vlastným sociálnym zariadením. Na každom poschodí sa nachádzajú kuchynky a kultúrne miestnosti. Ak vás prídu navštíviť rodičia, ubytujeme ich v hotelových izbách s možnosťou využitia sauny a wellnessu. Poteší nás, ak sa aj vy stanete súčasťou našej školy.